Koko, to co zajebal Zimanovič na Neofight TeamSpeak. No čaute chlapci. Čau. Viete akú hrám hru po piči? Sa to Ring of Kings a práve som sa stretol s kráľom na serveru a prijal ma. Proste ma dal... Počúvaj. No. Poď na Faceit, prosím ťa. Poď na Faceit. Už sa logujem. Dúfam, že nemáš ban. Jaký si rank grinder? Tebe jebe, ja som silver rank, ja som mal ban na 13, 20 tak. Počkaj, ja som bol rank silver. Počkaj sekundu, to lagujem. Ináč raz, počúvaj, čo mám robiť, keď nejdeme 300 tip alert? Počúvaj, však povedz Oskarovi, koľko si mal hodín na Sourceovi. Nechci vedieť, cez 20 000 celkovo s týmom. 20 000 hodín, chápeš? Na non-steam. A dívaj sa na ten play, to bude iná bombička. Pozeraj, na nože. Vyběřit drop tip. Hej, pekne. Nice. Dostali hand. On je už chlapci, čo robí na hry? Tam je pri tebe. Nemluv do té hry, prosím tě. Gringere, nemluv do té hry. Preč, takže Gringer. Počúvaj, grinder držíš piču, prosím ťa! Prijebaný, aspoň chvíľu, ty kokot. Chápeš to? Avo má, ty kokot, aj tam, v tom konektore jebnutom. Nepočul som nič, ty kokot, zas. Jeblington. Ja som nič nehovoril. Nie, nehovoril si nič vlastne. Ešte som ťa nepočul túto hru. Gringer. Čo ti je? Ja som pil vodu, ty kokot, zaspial som sa, oprskal. Nice. Jebem ti ako hlavy. Počujem nikoho, na mide. Nice. Počúvaj, on je normálne, idú na strede jeden boč na druhý stred. To je halus. Počujem niekoho na mide, on tam... To čo zajebal, počuli ste ho? Že počujem ho na mide, on shiftoval. Drž piču, jebe ti. To čo za idiota? Daj mu ban, prosím ťa. To čo bolo za retarda jeblého? Neviem, ja som ani heslo nemal odkiaľ vedieť, lebo ja som... Ja som vyžil z branty kokot, dobre, mám to. Dobre, dal som len pekne, chlapci. Takže môžeme ísť za kačku, alebo nie? Môžeme, a ja si nechám vrtačku. Vrtačku. Ja si nechám vrtačku. Zabij ho. Dobral zbraň. Poďme na ňo. Môj ľavo, nice. Poď na ho. Jasné, pekne. Ale nemusí, ja to viem. Ja mám Ty si jebnutý kelkot. Ty si jebnutý starý. Počúvaj ináč Oskar, keby chcete nejakého kouča alebo niečo, tak Grinder je voľný sa mi zdá teraz. Ja nemám čas, chlapci, venujem tréning. Že nemám čas. Isto? Tak livni partu. Dajte hoci čo len nekabostom. Grinder. Ja som mal 3000 followerov za 2 minúty. Musí niekoho zabiť, keď chceš rank, kamarátko, 20 je pohoda. 20 fragov je pohoda. Na čo? To máme aj menej. Ale budeš držať piču Grinder, keď budem voľne živý a ty... Dobre, ale keď ja budem živý a ty Toto bude pretak ešte. znova zahráme si znova kaučetu. Máčo, nemám ťa pridaného v priateľov, daj mi tvoj nick, prosím ťa. Počkaj, hneď si tu. A ako v robote bolo, ťažko čo? Vydrž ty kokot teraz, už mi skáčeš do reči, Kristati. Ešte ani nehráme, a už skáče do reči. Zapoteli z neho, bože, ja ťa mutnem. To poďte, nie, dobre, budem ticho. Ale ako môže za Aj. Chalani, train nie, Kriste. Kde je trade, škrtnutý ty retard. Počúvaj, Grinder, nevykaj mi hlavne, či netýkaj mi. Je mi si to nagrcanie, odkedy sme potýkali ty. No. Dás 2, sme piči! Ty si normálne tlieskáš ty kokotko, skurvený? Ty si normálne tlieskáš ty kokotko? Lebo dás 2 je to. Čo je? Hej, v klidu? Vieš, aké mám nervy ty kokot? Že zas... Hej, tabák, čo tu mám ty kokot sklo rozžúvať v hube, či čo? Nebo si dej čaj do pusy. Čaj si dám. Jaký, zelený? Zelený. No. Kde si granát v hube, máš kľud? Dej si zelený čaj, to tě uklidní. Ja si dám jointa. Ne, dej si Ale polmetrové, budem jak Afroman. zelený čaj do pusy. Chlapci, počujem na mide niekoho. Pekne. Nice, bol tam. Jasne, že tam bol. Že bol tam, ja vieš, on tam zomrel, že bol tam. Grinder, ja ťa zajebem. To ako ty si nejaká vlajka? Pozeraj si, pod teba. S tým granátom to je dobré, ak bežíš, čo sa mi ľúbi.
A ja som profixer. Chápeš? Veterán DAS 2. Kto povedal, že vidím koko na Grindr, že to je dobre? Chápeš? Vyhraj sme na čas. Ja vás zájme, to tam nedá, ty kokot. Rob, tohto typka poznám. To je nejaký Angličan. Že tohto poznám, to je nejaký Angličan. Tohto poznám, to je nejaký Angličan. Drž piču, Grindr. Kurva, som videl zbran, ty kokot. Ja ti dám, no. Mám už. Resto, daj mi ho. A jdeme. 3, 4, 1. Poď, pokrvní bratia. Jo? Yes. Mám ho! Čo je, Oskar, kde si teraz? Kde si teraz? Hádam si, ukáž, idem sa ťa pozrieť? V píči, no. Kurva. Do piče, som takúval na tvoju mŕtvolu. Ty kokotko, chcel som ti zobrať ešte deser a srdiť ti do hlavy, vieš, s tvojím. Ty si fakt koko, ja ťa zajebem. Ticho, hyena. Senžín priebaný! Skurvený! Toto je neskutočné, ty čo mi zas dal. Štvorliskar vyjebaný. Ja ho môžem jebať buzeranta skurveného. Vandrácky kokot opuchnuté vajca má jebli. Zaparený kokot hnusný, obezný, jebli retardovaný škulatý pehavý. Jebli Albín priebaný z jaskyne, nevyšiel už rok, ty kokot, furt to hrá. Priebaný. Kokot to zapol v decembri a... Ježiš, to je kokot. Ešte to nevypol normálne. Idem na môj report, idem mu dať aj ja. A oni ako cupia. Vyhrali sme to už, budem. Ešte som ukázal ten kosák v ruke, čo som mal. Že s týmto Dobre, som včera jebla pekne máš. Bože. Ty si aký pán. No poďme. Grindr, drž piču, prosím ťa. Ja nekoksem ani keď som bol koktavý. Drž piču, prosím. Nalonguje. Tak mi nepomůžeš. Na ramp, hej, Na rampe, našich mí. Horím, ty kokot! Vyjebaný obrubník mi zavazal, chápeš to? Nemohol som sa hýbať, ja že ma to už nehorí, ty kokot. To je, veď, ja obrubník. To jste si mohli dát Počkej, Miša, parkour musíš trénovať, ne? Koľko dní sme zhoreli? Ja som uhorel jak kokot, ja vás zajebem. Prečo strieľam slepými kokoti? Na dlhej, ty ho nedám. Dobre. 57 dvoch, ja ho netráfam, ty kokot. On má... Sejvuj, vole, Gringere, to je poslední kolo. Počúvaj si predstav, to je vyjebaný skurvený anorektik, obezný skurvený anorektik si predstav. No, vážne, medzi rebra som mu tráfal, chápeš? 2 náboje, ty kokot, z 8. Pojď mi snajpu, Gringere. Gringer. Ty kekec. Budem nájsť pekne neofajt. Čo ti jebe? Postrážim do. Pekne neofajt, chápeš? Bčko asi. Bčko je čisté, idú B. Aj my môžeme. Bčko je čisté, idú B. Drž piču. Grindr to dáte. Dali sme to. Ticho buď. Dali sme to. Prosím ťa, drž zubu. Lebo ti... Rozkopem ti žuvačku. Dobre. Drž, počúvaj ma, prosím ťa. Ja si mutnem a čo mám? Počúvaj, Grindr, nemôžeš drať prosím ťa piču. Ja sa snažím zahrať to kolo, ty kokotko priebaný a ty mu tu vyprávaš o žuvačkách, ty kokot jeblý. Nemôžeš drať piču. Neházej flash. Prosím tě, Gringer, můžeš mi říct, jak můžeš mít 11 fragů za 85 kol? To je haluzňaž, no. Lebo ma zabijajú vo flashi. Já jsem neviděl ještě špatnějšího hráče v tady ten čas. Nikdy. Kámo. Že 80 kol. 1 versus 1. Čo si? Daj si so mnou 1 versus 1, bezársky. To si robíš. Jsme tady 4 ready a čekáme na tebe, až dáš hledat. No, nie to. Ideme ešte jednu? Poďte Jsme všichni ready a čekáme na tebe, až dáš Tak, hledat. tak poď, stačí povedať. Nie je problém ešte. Zahrám kedykoľvek, napíšem GG na Facebook. Post, černem to. A koľko našlo ty kokot diamanty? Diamanty v Afrike si... No, Gringer. Měl jsi někdy tabák, žekací? tabak, jasný starký, aj som šlupal tabak ako vo veľkom. že ako vo veľkom. A vieš akú značku? Takú z Kauflandu, taký čierny. Taký, nie, počúvaj, stál 3 € a vydržal mi mesiac a pol. To som šlupal každý deň 3 lajny.